Dovolte mi predstaviť moje hlavné jedlo, ktorý je vlastne suvidovaný Daniel s pistáciovým prachom. Čakal som, že dáš červené, vieš, že v vine ide aj červené vínko. Červené máš vo mačke. Druhýkrát to isté víno, ktoré už nesedelo ani na začiatok. Ja mám k tomu oleju, robil si ho z olivového oleja. Áno. To je chyba. Ja som to jedol, mne to chutilo a takto to bolo dobré, ako to spravil. Tak asi myslíš, že moja espuma bude lepšia? Malinka sa nepopalila, popalil som ju ja. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.